V horách sa v tajnej akadémii ninjov pripravovali naši budúci ochrancovia. V dávnych zvitkoch sa hovorí o 3 vyvolených. O 3, z ktorých sa mali stať... Strážcovia vesmíru. Televízia Joj uvádza americký seriál, v hlavných úlohách v slovenskom znení Roman Pomajbo, Gabriela Dzuríková, Roman Ferienčík, Kamil Kolárik, Michal Halon, Ivan Šándor, Lucia Vrablicová, Daniela Mackovičová a Eduard Vitek. Strážcovia vesmíru, súboj ninjov. Bratia v zbrani. Vyzeralo to dosť zle. A to mám ísť ešte jedno kolo. Dokážeš to do ďalšieho kola opraviť? To nie. Potrvá to najmenej 5 hodín. Ak chcete ísť k profíkom, budete potrebovať dobrého mechanika. Dobré, ale na svete nie je mechanik, ktorý by to dokázal urobiť na čas. Ja by som to skúsil. Myslíš, že by si to zvládol do 2 hodín? Iste. To je nemožné. Ale aspoň to skús. Tak dobre. Hej! A jazdci sa pripravujú na ďalšie kolo. Nakoniec to zmeškáš. Hotovo. Ahoj! Doladil som aj palivové trysky. Mal si vysokú spotrebu. Znie to ako celkom nová motorka. Všetci jazdci na štart. Vďaka, kamoš! Je preč. Prvé miesto. No, gratulujem. Mal si vidieť to jeho druhé kolo. Nehovor, že si ešte zrýchlil. To bolo niečo. Mal som pocit, ako by som jazdil na profi motorke. Ten čudný chlapík je trieda. Aha. Čudný chlapík. Chudý, vyzeral trochu neotesane, ale prestával motorku za 2 hodiny. To môže byť len Perry. On je úplný génius. Aj keď svojský. Ty ho poznáš? Áno. Dustina, nevieš, kde býva? Za mestom. V tej čudnej lokalite pri železničnej trati. Keď to dám dokopy... Perry, hľadali sme ťa. Čo tu robíte, chalani? Nechceš robiť tímového mechanika? Boli by sme celkom rýchli. S tebou v tíme. Prepáč. Teraz som dosť zaneprázdnený, robím na jednom projekte. Ak to vyjde, bude to znamenať revolúciu v motokrose. Sľubujem, že te necháme nejaký voľný čas. Nemôžem, prepáčte. No tak, Perry, nenúď Huntera, aby ťa musel prosiť. Nebuď taký, Perry. Dobre, fajn. Zajtra sa stretneme a porozprávame sa o tom. Skvelé. Toto je ten tvoj veľký projekt? Nedotýkaj sa toho. Wow, tak to musí byť tajné. Nechcem, aby sa do toho dostala špina. My sa umývame. To som nemyslel. Toto je fakt dobré. Uvidíme sa neskôr. Dobre. Maj sa. Majte sa. Pozrite sa na toto. Mali by sme tam ísť a preveriť si, kto to je. Jasné. Ideme? Ideme! Povstaň sila ninjov! Poďme! Hej, môžeme sa na chvíľu pridať k party? Ste mojimi hostiami, ale pripravte sa na to, že to bude drsné. Nie ste jediní, čo majú motorky. Tak poďme na to! Áno!
Vydržte, decka! Super samuraj aktivovaný! Kem, si v poriadku? Čo? Toto je len začiatok. Zurgen, mohlo by sa stať, že by niektorý z vašich vojakov bol dobrý aj na niečo iné, ako na otravovanie. Pane, on nie je z mojej armády. No tak to potom dáva zmysel. Odkiaľ môže byť? Strýko? Motodron je náš starý známy z jedného tábora a mysleli sme si, že by si rád videl v akcii skutočného bojovníka. No nie, Marach? On bol s nami v tábore? Aha. To bol ten bledý chalan, ktorý hrával na gajby. Áno. No to je jedno. Dôležité je, že som teraz na vás hrdý, dievčatá. Ale pane! Nebuď žiarlivý. Musím pochváliť svoje netere, keď sa im niečo podarí. Čo sa stalo? Išiel dnu. Dosť! Purpurový úder! Kto ste? A čo chcete? Volajú ma Motodron. A čo chcem? Čo skoro zistíš? Hunter, si v poriadku? Poď. Presne tak, generál. Moje netere si zaslúžia byť rozmaznávané. Takže Motodron je váš starý známy? Zvláštne, že ste o ňom nikdy predtým nehovorili. Na niekoho, kto nemá ústa, rozprávaš až priveľa. Toto je veľmi zvláštne. Čo to je? Skenoval som Motodrona a našiel som stopy ľudskej DNA. Chápeš to? Tá vec je človek? Zdá sa, že je to nejaký mutant. Patrí k Lotrovým vojakom? Nie, ale nezistím, kto to je, pokiaľ počítač neskončí prehľadávanie dát. Dovtedy sa o to monštrum musíte postarať. Nevieme, aké sú jeho možnosti. Perry povedal, že príde sem, nie? Áno, ale ak si sa nevšimol, je trochu strelený. Podľa mňa je v pohode. Ahojte, decka. Tak tu si. Perry, si v poriadku? Áno, som. Začneme pracovať. Perry, kam to ideš? Dobre, možno je trocha čudný. Motodron sa vrátil. Ideme tam. Chyťte si ma! Poďme na to. Jasné. To bude zábava. Laser pán! Teraz vám ukážem, ako sa to robí. Musíme odtiaľto výjsť. Som za tebou. A mám vás! To bolo dobré, decká. Niekedy to musíme zopakovať. Máš pravdu. Veľa sa tak naučíme. Presne tak. Počúvajte, generál. Áno, pane. Kým Motodron zničí bleskových rangerov, mohli by ste sa postarať o ostatných. Už som myslel, že to nepoviete. Ešte si neskončil. Mám pocit, že teraz by som toho Motodrona zvládol sám. Ale najprv sa musíš dostať cez okňa. Útok!
Čo je, Ken? Decka, motodrón je späť. Hunter a Blake potrebujú pomoc. Ideme na to. No. Zbabeli rangeri, ste slabí. Už nemôžem. Ja si s ním poradím. Zaj sa, ranger hromu. S Bohom! Hunter! Vráť sa! Blake, si v poriadku? Čo sa stalo? Hunter je preč. Kto vlastne si? Dokonalá zmes človeka a stroja. Nemal by si byť na nejakej výstave namiesto toho, aby si tu demoloval mesto? Tak to by si to prijal však. Myslím, že už mám tej modrej dosť. No dobre, tak sa konečne dostaneme k tomu, prečo si tu. Pôvodne to bola obyčajná motorka. Ale ja som urobil zo pár zmien, ktoré z nej robia svetovú triedu. Už potrebujem len zdroj energie. A neuhádneš, vybral som si teba. Si blázon. Áno, ale to hrá v môj prospech. Perry? Hunter, čo ty tu robíš? To je jedno. Len ma zbav tej veci. Jasné. To je už lepšie. Ale nie. No tak kde je? Počkaj, už som takmer odhalil identitu motodrona. Hej. Už viem, kde je Hunter. Poďme. Počkajte. No? Blake, viem, že tvoj brat je v nebezpečenstve, ale pamätaj, že aj Perry. Ak čo najskôr nezničíš motodronovú technológiu, pohltí Perryho a potom bude navždy stratený. Nebojte sa. Motodrón, poď von, ak sa nebojíš! Nie, som tak blízko. Nikto nezničí moje skvelé umelecké dielo. Myslíš, že ma počul? Čo tak malý súboj strojov? Samozrejme, ak dokážeš nakopnúť tú konzervu. Ukážem ti, čo tá konzerva dokáže. Poďme na to! Skočil na to. Poďme. Si v poriadku? To ti teda trvalo, braček. Motodrón je... Perry. Ja viem. Nie. Ty si oddychni. Postaráš sa o neho. Isteže. Vďaka. Vyzeráš výborne. To z teba hovorí závisť. Jasné. Použil moju energiu ako pohon pre motorku. Myslím, že ju zmenil na nejakú zbraň. Len si vzal, čo mu tvoja energia ponúkla. Keď presmerujem tok, môžem ti ju vrátiť späť. A čo tá motorka? Motodron je taký skvelý, kiež by sme ho skutočne poznali. Čo? Nič. Tu je vaša fotka z toho spoločného tábora. Ale motodron na nej nie je. Čo? Klamali ste vy. To znamená, že dobré časy sa skončili? I hneď mi zmiznite z očí. Vy nie, Zurken. Chcem, aby ste pre mňa niečo urobili. Perry! My vieme, že si tam. Perry je preč. Môžeme ti pomôcť. Nie, nemôžem si spomenúť, kde to som, kde? To je jedno. Z cesty. Chcem toho, kto sa volá Motodron. Najprv sa musíš dostať cez nás. Ako chcete, Kelzachovia. Nepracujem pre nikoho. Ustúpte z cesty! Ja ho chytím. Buď opatrný. Budem. Za ním! Rýchlo! Poďme! Červený je môj! Čo sa to deje? Perry, môžem ti pomôcť. Nikto mi už nepomôže. Musíme zastaviť motodrona. Perry, nerob to! Pomôžeme ti! Perry už viac neexistuje. Ja.
Ste obklúčení. Zostaňte stáť! Kem neodpovedá! To nie je dobré. Ale je. Kto je? Hunter? Dobre. Laser pán! Vidíte to? Urobil som pár vylepšení na Perryho motorke. Dobre, nie? Výborné. V cestných motorkách sa nevyznám, ale toto je super. Super! Výborné! Perfektné! Kde je Blake? Išiel za Perrym. Perry! Nerob to! Vydrž, chod cesty! Motorkový ninja kozák aktivovať! Mám ťa! To ti trvalo. Dobrý chlapec! Áno! Áno! Nikdy ma neposlúchneš však. O tom sa porozprávame neskôr. Ešte tu mám nedokončené veci. Buď opatrný. Ja ti ukážem. Laser! Sklon dole! Namieriť? Pál! Áno! Perry, si v poriadku? Hunter, čo sa mi stalo? Spadol si z motorky. Nič si nepamätám. To bude dobré. Moja hlava, cítim sa, ako by som sa prebral zo zlého sna. Viem si predstaviť. Počkajte chvíľu. V tom sne ste boli rangeri. Áno, jasné, Perry. Rangeri. Predstav si ho ako rangera. Ja by som bol skvelý ranger. Vlastne si vás neviem ako rangerov vôbec predstaviť. Môj nový vojak. Mysleli sme, že si prestal robiť s motorkami. Venujem sa jednému špeciálnemu projektu. Dal som to, čo zostalo z motodronovho procesora do šrotu. Neexistuje dokonalý vodič. Alebo dokonalý stroj. No, vlastne rangerom sa môj lietajúci stroj celkom páčil. Zase tí rangeri. Nie, vážne. Prišli za mnou do garáže a ja som im ho dal. Budú s ním bojovať proti zlu. No jasné. Dali sme dokopy všetky časti, ako ste chceli. A ste si istí, že vyzeral takto? Našli ste všetky časti a dali ste ich dokopy? No, myslím, že áno. Áno, pane. Motodron ožije, keď prejde cez tento prístroj, ktorý sme našli na šrotovisku životnej energie. A už máte tú životnú energiu? Áno, pane. Pustite nás! Posaď sa sem. Dobre, daj si to na seba. Tak. Aha. Dobre, dobre. Aha. Obávam sa, že to nebude fungovať. No, to ste zase urobili úžasný objav, generál.